takže som opäť na kreatíve. Tu nás som naposledy skončil. Dneska bude také krátke video, kde chcem ešte dokončiť toto červené sklo, ktoré navýšim o nejaký 1-2 bloky. A tu nás som si skúšal, ako by to vyzeralo z tejto strany. Tu nás som zrušil pár tých glowstoneov, čiže nebude už svietiť z vrchu. A skúsim to takto dostavať a uvidíme, ako to bude vyzerať. Dobre, takže poďme na to. No, takže takto nejako by som to zatiaľ nechal do tejto výšky. Tu to dám tam malý blok. Toto takto zničím. No, zatiaľ toto nechám. Zatiaľ som toto páči, to pozničím. Takto. Dobre. Teraz tu som rozmýšľal, ako spraviť toto nechto. A toto asi dám preč. Spravím to inak. Celú túto stranu odbúdam. Som chcel použiť, nie, na to je príklad Dark Wood Stairs. Tak. Niečo iné.
Chcel som to spraviť viac svietiace. Takže... toto je jedno. Tu nanechám bloky. A spravím to inak. Neviem, prečo je tu. Prečo je tu noc? Čo by som tam mohol dať? Napríklad toto hnedé. Dám to každé tretie. Takto. Aha.
Červené tiež nie je zlé. Keď už mám všetko červené. Dobre, nechám tam hnedé. To tu už nedám, lebo potiaľ to nechám tento dark. Takto. Pretože... Takto. Tieto videá, ktoré teraz točím, budú hlavne o tomto stávaní, takže ja tu dáko veľa kecať nebudem. Tieto stávania aj tak budem natáčať a zrýchlovať. Takže keby som tu rozprával, tak v tom videu to aj tak nebude vôbec počuť. Takže preto som väčšinou ticho. No a... Dám ešte tieto bloky čierne, teda dark. A to nechám zatiaľ potiaľ to. No dobre, takže toto video by som tam takto ukončil. Viacej už dneska stávať nestihnem, takže toto bola tretia časť a uvidíme sa pri ďalšom videu. Takže čaute všetci.